Každý deň, ja som ten každodenný host, ako to nejde. Chcem sa vás spýtať, vy si nepamätáte, kde pôvodne bol? To teda nie. To asi nemáte ani šancu vedieť. Idete smerom na Kotvaldovo námestie, teda na námestie Slobody odtiaľto, tak tu smerom rozhlasu, no tak tu je tá novostáva, tak tam bol kedysi mestský majer. Tak ako ten zvyšok smerom ministerstvo financií, tak to si predstavte, že to bolo dlhšie, to krídlo, a že dráhe električky, a tam ako je tá priehľebeň, kde sa ide k tej lekárni novodobej, tam to malo čelné krídlo smerom do námestia a v strede toho bol veľká obruková brána, tam sa vchádzalo do mestského majera, to bol celý ten pozemok, ako je v podstate medzi trhoviskom a to novostavou, to bolo obostávané. A bol to taký hospodársky dvor mesta, kde sa rôzne veci, prípadne chvíľkovo odstránené pomníky a to sa to tam všetko odkladalo na nejaký čas, ako sa tým žilo. No a oproti tomuto mestskému majeru, ako by ste išiel k rozhlasu, tak dneska tam, keď prejdete, tak tam je v podstate hneď tá jedáleň rozhlasu a vedľa je také parkovisko. No, tak vlastne ako je tá jedáleň rozhlasu, v podstate od toho nárožia po ten nárožný dom, kde je tá pizzeria bývala, už ho ako zrušili, tak tam bol trh. Tam som chodil ešte ako dieťa. Má tú šírku a pomerne hlboký, asi tak v podstate do polovice smerom k tomu rozhlasu. Klasický trh. No, potom tam vznikla ako prvá taká bunka. Poznáte pojem mini pipi grill? Poznám. No ako pojem, ako obchodný pojem. Jak tam osadili takú bunku na roh toho trhoviska, lebo však ľudia by mali aj jesť, nielen kupovať, tak tým sa ale radikálne zmenšila tá plocha, a ani tak nabúrali tú atmosféru typickú trhovú, lebo ale tak neviem, kto to rozhodol, tak tam bol prvý taký pojem mini pipi grill, potom sa to objavilo kdesi v meste vo viacerých takých obchodníkov, kde sa predávali tie špecialitky kurácie. A v podstate asi po dobudovaní rozhlasu sa to postupne presunulo sa. Tak zmeny za posledných 5 rokov asi vnímate, že ako sa to tam zmenšuje a tak ďalej. Ja tam chodím každý deň ráno, sa mi tam možno niektorí už aj tak x rokov sa mi vysmievali, smiali a tak ďalej, a toto ako dá sa o ľudskej hlúposti rôzne debaty, ale ja tam chodím štandardne nakupovať banány, hrozná cibu, čo je súčasťou ešte výroby. A zásadne tam chodím nakupovať rožky a pečivo, proste tie domácnosti. Mohol by som tu vedľa v obchode alebo tak. Aj toto má svoj dopad, že potom tie konkurenčné obchodíky, čo všetko dokážu vymyslieť, že ja tam chodím za peknou a tak ďalej, ale pokiaľ by to dostalo medzi nami, je to v pohode, dajú si to námahu, že zavolajú domov manželke a tak.